Produkovateľe šlivkov toho roku nemali celkom úspešnú sezónu, bo rok nebol najvýhodnejší, ale zákon ponúkania i pohľadovania vše aktuálny, tá dzekujúci menšomu ponúkaniu, cena šlivkom vyššia i stabilná. I toho roku dobre zrodzeli, až i granila mali, takže zadovoljný som. A keľo raz treba pírskať zo sezóny to tie šlivky? A tod rok bol taký dakus preto ti diždi, ja ich kolo 10 raz pírskal. 10 raz. Preto ti diždi najveći. Najveći fungicidi či insekticidi? Pa menej insekticidi som, najveći to fungicidi za to tu za moniliju ploda, za trulež ploda i to tih takih stvari. I otrimali što? Hej. Od koliko godina radimo šljivu, znači... Veľmi roky oberám šlivky od 14. roku. Na šlivkoch som nikde nemal utraty. Vše bolo zarobku vecej abo menej. Šlivka za mne je najlepša ovoc. Počali sme s oberanjem čačanskej šťastnej, mala plody po 100 grami. Odlično zrodzela i cena jej odlična. Srbija danas bola švetový lider u produkciji šlivkov. Veľi ovocníky zapuščeni abo poprepadali, co je veľká škoda, bo toto ovoc má odličnu perspektívu i hľadaná je u Švece, tá mladí poljoprivredníky, profesijni abo amaterski, treba, že bi rozdumali o šlivki i ovoci, s ktorú môžu bezpečiť egzistenciju.